Mi podarilo zohnať opalovacie krémy, ktoré sú pôvodom z Nového Zélandu a podarilo sa mi ich nájsť vďaka tomu, že sú s obsahom manuky a vlastne nie všetky, ale vďaka tomu, že tento bol s obsahom manuky, sa mi podarilo prepracovať k týmto ostatným a sú naozaj zaujímavé, povieme si o nich niečo neskôr. A vlastne tento sme zobrali na testovanie s tým, že tento krém je najmenej otestovaný, vzhľadom na to, že toto ma úplne dostalo a tento sme používali asi 3 týždne s tým, že tento je minerálny opalovací krém, ktorý je vlastne Certified Eco a keby sa hrdí tým, že je najekologickejší produkt na svete, čo je možno trošku otázne, ale naozaj jeho použitie je úplne, neviem, strašne príjemný. Je to prvý minerálny olej, opalovací krém, aký som kedy používal. Takže poďme postupne. Tento, vlastne vzhľadom na to, že ho nemáme otestovaný, tak sme ho dali do najväčšej zľavy a dá sa kúpiť u nás za cenu v podstate asi nižšiu, ako sme ju nakúpili my vrátane poštovného. A jeho konzistencia je asi takáto. Tak toto vyzerá. A tiež je v podstate ekologický. Keď si ho rozotriete, tak je veľmi príjemný, tá vôňa je taká, že nemusí každému vyhovovať, mne sa napríklad nepáči, ale ľudia, ktorí to skúšali, tak vlastne sa im páčila. Takže toto je SPF 30, 30 som veľmi nebral, lebo ja osobne používam 50 vzhľadom na to, že mám kopec znamienok, neskutočné množstvo, že stovky sú to, takže vlastne ja som na SPF 50. Potom je tu ešte táto 30, ale k tej sa dostaneme neskôr, takže začneme týmto. Tento som používal v kombinácii s bežným krémom na dovolenke a vlastne je tu už aj trošku vody, vzhľadom na to, že prežil niečo na pláži a inak akože je dobré si uvedomiť to, že aj opalovací krém potrebuje ochranu, takže nenechávajte ich na slnku, pekne ich dajte do tieňa. Toto je vlastne krém, ktorý je konzistenčne taký krémový. Zdá sa, že by sa nedal rozotrieť, je to trošku komplikovanejšie, ale keď to vlastne začnete rozotierať, tak vlastne on pekne strebe a úplne cítite tú ochranu, že vlastne na vás vytvorí film a tá pleť zostáva taká zamatová a výrobca tvrdí, že dokonca hydratuje pleť a dá sa použiť pod make-up. Hej, takže vlastne, no keď sa pozriete, tak ako nezostáva tam nič. A otestoval som aj tú vodeodolnosť, čiže vlastne 2 hodiny úplne bez problémov, keď sme boli vo vode, respektíve. Fungoval na základe toho, že nezhorel som, neviem ako je to konkrétne s ostatnými žiareniami, ale ja síce používam krém dosť dlho, od malička, ale vlastne sledujem len to, či zhorím alebo nezhorím a čo vlastne ten krém obsahuje. Takže tento odporúčam, on dokonca je určený pre senzitívnu pleť a baby skin, čiže vlastne dá sa použiť pre deti od 6 mesiacov. Sú tam 2 druhy, jeden je vlastne pre senzitív a baby skin a druhý je family. Čo sa týka konzistencie, tak sú rovnaké, ja tu mám teraz iba jeden, ale je to úplne to isté, len je vo väčšom balení za podobnú cenu. Potom je tu tento, do ktorého som sa doslova zalúbil, Skinnies. Na ňom je výnimočné to, že potrebujete len malinký kúsok vo veľkosti hrášku na krk, tvár a uši a je taký masnejší s tým, že fakt človek potrebuje asi takto veľa na celú tvár a toto som si dal už asi aj veľa. S tým, že toto treba trošku otestovať, dá sa to použiť na telo, len treba s tým trošku experimentovať vzhľadom na to, že to nie je podobné tým klasickým krémom, ktoré sú vlastne z 50 až 70% tvorené s vodou. Perfektné na ňom je to, že je 4 hodiny odolný voči vode a neškodí koralovým útesom, čiže proste je ekologický. A čo sa týka toho, že keď si ho dáte veľa, tak budete masní. Hej, že fakt treba sa s tým trošku pohrať a zistiť, čo je optimálne nanesenie. Ale v podstate, takto keď si ho človek nanesie, ja si to nanášam teraz vlastne všetko na komplet. Lebo je to tak jednoduchšie. Natáčať video, je to inak prvé video, ktoré natáčam. Takže pre také urýchlenie všetkého, aby sa k vám informácie dostali čo najrýchlejšie. Okrem toho inak som sa rozhodol, že dám na všetky krémy 25% zľavu. Nie kvôli tomu, že by som si nebol istý, že sú dobré, ale že sa mi bude páčiť, aj keď mi dáte feedbacky a vlastne podelíte sa o skúsenosti a pocity. A
dá sa povedať, že lacnejšie ten krém momentálne nikde nedostanete. Že aj keby ste ho asi hľadali, tak vlastne jeho ceny sú fixné, že 43 € stojí týchto 100 ml, ale tých 43 z tých 100 ml naozaj vydrží neporovnateľne dlhšie ako bežný krém. Ale tento krém je potom v menšom balení, tento môžete dostať ako darček, ako objednávkam nad 100 €, je to presne to isté. A potom sú tu krémy pre deti. Tie nie sú, tam je vlastne rozdiel taký, že v zložení trochu a tento vydrží len 2 hodiny, vodeodolný je. A vlastne obaly sú odlišné, ale obsah je ten istý. Čiže vlastne tento takisto môžete dostať k objednávkam nad 100 €. Takže si môžete vybrať, ktorý sa vám hodí. A vlastne to je, čo sa týchto krémov týka, všetko. A potom tu máme ešte SPF 30, tu som zobral pre ľudí, ktorí nemajú radi vysoké faktory. A ten je vlastne vodeodolný 80 minút SPF 30. Takže ktorýkoľvek krém si kúpite, tak ja pevne verím, že to bude dobrý deal už len kvôli tomu, že sú tu naozaj akože výnimočné technológie a lacnejšie nikde nedostanete, takže ak proste nemáte ešte 100% obľúbený krém, tak toto by mohla byť cesta pekná. Takže to je asi všetko, čo som vám tomuto chcel povedať. Ak budete mať otázky, tak sa ma môžete opýtať a vlastne všetko nájdete na našej stránke. Takže krásne zdravé opalovanie a nezabudnite, že na oči patria okuliare, takže a ešte takú vec som zabudol, že tieto krémy vôbec neštípu v očiach. Takže ja nemám také veľmi senzitívne oči na to, že by ma štípali aj iné krémy, ale neštípu v očiach ani ľudí, ktorých bežne krémy štípu v očiach, takže ja verím tomu, že budete mať podobnú skúsenosť, tak ak teraz stále nemáte nejaký krém, ktorý v podstate nevyhovuje 100% vašim požiadavkám, tak proste toto leto je čas vyskúšať naše krémy, by som povedal. Tak už teda, majte sa krásne.